Luis Ángel Mate Mardones, také je jeho celé meno, už osamotený vpredu, zostal posledný z tej štvorice dnešných hrdinov, ktorá išla v samostatnom úniku skoro 170 km. A teraz vlastne prichádzajú na rad už aj tie rýchle cukry, ale gely, alebo ľahko stráviteľné tyčinky prevažne z 95% sacharidov, 90% sacharidov. Ale samozrejme pre tých, ktorí idú robiť robotu, buď pre tých, ktorí idú ťahať, tí šprinter, ale tí, čo idú šprintovať. Jasne na celkové poradie sa musia tam zabudovať a tieto rýchle cukry by pre nich neboli najvhodnejšie riešenie, pretože oni nepotrebujú, oni sa musia šanovať, aby ten svoj, jak by som to volal, to svoje turbo, ako keby som to prirovnal v terminológii auta, to svoje turbo nezapli. Oni to turbo svoje nechcú zapnúť a preto si ten gel nedajú. No a už sa venujeme naozaj tomu, čo sa deje na trase 14 km 300 metrov vpredu pretekár Cofidis Luis Mate Mardones a už sa tu začínajú formovať jednotlivé týmy, už sa pomaly začnú robiť tie vláčiky. Luis Mate Mardones stále sa snaží ešte odskočiť od pelotónu, ale určite aj on sám vie, že necelých 14 kilometrov pred cieľom je ešte veľmi, veľmi veľa a že pelotón mu tento únik nedovolí, zatiaľ ho iba, tak povediať, zozadu sleduje, ale každú chvíľu ten hlavný pelotón svoju rýchlosť ešte zvýši a už sa to ukazuje aj na tom konci pelotónu, kde vlastne to zvyšujúce sa tempo čela pelotónu niektorí jazdci už nedokážu zvládnuť. Áno, vidíme, že tam práve bol aj Tomás Veckler a takisto aj Daniel Navarro, ktoré sme spomínali dnes, že v Lani celkovo myslím, že bol 9. v celkovom poradí, ale tento rok mu vôbec nevychádza a je úplne v závere, aj dnes tam jazdil, takisto spadol. Už dnes týmový kolega práve Matého z Cofidisu, teda už sa nám to trošku trhá. To sú cyklisti, ktorí už nemajú dnes nejakú ambíciu bojovať v tej koncovke, takisto môžu si dovoliť stratiť nejaký ten čas, podobne ako Aiko Akin Rodriguez, tu na 21 z týmu Kaťuša, ktorý už celkovo stráca 41 minút 18 sekúnd. Je vidieť, že Joaquín Rodriguez si tiež stanovil prioritu a teda priorita bude asi celkom jasná, vyhrať nejakú horskú etapu, možno 2, možno 3. Uvidíme, čo sa mu podarí a tieto ostatné etapy sú len také, aby prežil. 12,5 km pred cieľom a zdá sa, že už je koniec samostatného úniku Luisa Mateo Mardonesa. Už to zrejme aj on vzdal a ako posledný zo štvorice hrdinov sa zaradí do pelotónu. Ale vidíme opäť, Peťo Sagan tam sa vetral, zbytočne sa tam vetral, nemá tam nikoho pred sebou, nerozumiem tomu prečo. On je jeden z tých pretekárov, ktorí si vedia tú pozíciu vydobiť. Vždy si robím srandu, že kto si dneska kúpi tú miestenku za vlak menom Marcel Kittel a vždy ho má predplatenú Peťo. No ale už sa to začína naozaj veľmi vážne formovať na čele pelotónu. Samozrejme, pozrite sa na tú obrovskú prácu Tonyho Martina, to je stroj, párny valec. Presne tak. Tu už vlastne rozhodujúci ten absolútny výkon, tempársky a v tom je Tony Martin jednoznačne najlepší na svete momentálne. a ako sa zvýšila tá rýchlosť pelotónu, už sa hlavné pole úplne natiahlo. Naozaj všimol som si tam vpredu Petra Sagana, ale nebol v obkolesení žiadnych svojich spolujazdcov. Takže zrejme ho čaká znovu tá jeho každodenná robota, rozhodnúť sa, na ktorý vláčik nastúpi. Tak asi bude na všetkým jasné, na ktorý sa pokusí znova nastúpiť. No vidíme, že aj Michal Kviatkovský dokonca ťahal trošku pelotón, ale nechcel dlho, aby vyzýval Tonyho Martina, aby opäť potiahol špicu, ten ale krútil hlavou, že už má tiež toho dosť. Je to práve obdivuhodné, že taký malý, ľahký jazdec
takom tom závere novinátom v podstate dokáže ešte prestriedať Tonymu Martinovi, takže to len svedčí o tom, že Kviatkovský je naozaj dobre pripravený a tie pochybnosti, ktoré boli o jeho, poviem, predelení sezóny, pretože úvod mal brutálne dobrý, ale samozrejme zákonite musel zvolniť, keď chcel byť pripravený na túr, tak zrejme sa mu toto načasovanie formy podarilo. Ale nevidel som tam pretekárov Giant Šimanov celkom vpredu. Tu vidíme, že... Skôr sa tam tlačili pretekári Lotto Belisol, tu je Tinkoff Saxo, Omega Pharma, ale už sa tam formuje aj Giant Šimanov. Môžeme tam zazrieť aj Larsa Buma, ktorý v podstate vypustil, hej, on si svoje včera vyhral, odrobil, ale zase Peter Sagan je ten človek, ktorý včera bojoval s Larsom Bumom, dneska bude bojovať s Kittelom a v druhej etape bojoval s Nibalim. Áno, on bojuje každý deň a práve to je veľmi zaujímavé, pretože ak by sa Petrovi Saganovi podarilo dokončiť dnes v najlepšej peťke, to znamená, že by prišiel na tej pozícii od 1. až do 5. miesta, stal by sa prvým pretekárom histórie Tour de France, ktorý v prvých 6 etapách finišoval vždy v najlepšej peťke a to by bol teda zaujímavý zápis do histórie týchto pretekov. Presne tak, že z Petra sa naozaj postupom času stáva univerzálny pretekár a je teraz na ňom, do akého smeru sa bude profilovať. Respektíve vieme, do akého smeru sa chce profilovať, ale akou cestou to bude robiť. Zatiaľ Dinko Saxo. No dokonca Alberto Contador teraz na druhej pozícii, trošku sa tam vetrá, ale vidíme, že práve aj ten vietor, dážď a takisto aj to tempo, ktoré bolo veľmi vysoké v doterajšom priebehu, spôsobilo to, že sa nám tu trhá pelotón a teraz kto nie je vpredu, tak je na tom veľmi zle a vidíme, že v tom je na cyklistike krása tých pretekov, že hoci v polovici, 3/4 etapy alebo preteku jazdia tí cyklisti pohromade, ale potom sa v závere vždy ukáže, že kto koľko má, ako má výkonnosť a koľko našetril energie a tí sú tam a potom tí slabší tam už nie sú vpredu. V každom prípade určite asi nepríde do cieľa celý hlavný pelotón, tam sme videli opäť Petra Sagana, ktorý teraz je schovaný za pretekármi Omega Pharmy Quickstep. A tým, že je to tempo celkom, alebo relatívne dlho dosť vysoké, aj tá etapa nebola až taká pokojná, ako sa čakalo, taká ľahká, tak to by mohlo práve Petrovi nahrávať, aj keď je to také polemické, lebo naozaj už to musí mať nakúpené za tých 6 etap, ale no uvidíme. No, pretekári sa už blížia do cieľového mesta Reims, alebo ako je jeho historický názov Remeš. Kviatkovský vidno, že už keď aj na to nemal potiahnuť špicu, tak kvôli zachovaniu pozície, čo je veľmi dôležité, aby tam aspoň bol za nimi, tak posunul ďalšieho jazdca z Omegy, aby teda išiel ťahať. Hej? Miesto toho, aby ustúpil. Aj keď skôr či neskôr, že asi ustúpi, ale stále sa tam snaží držať tú pozíciu. No, Remeš je, ešte dokončím o tom Remeši. Remeš je etapovým mestom Tour de France 12 krát. V posledných rokoch sa tu radujú najmä šprintery, pretože zväčša je ten dojazd na rovine. Naposledy to bol v roku 2010 Alexandro Petacchi. Remeš už hostilo aj dvakrát majstrovstva sveta cestnej cyklistike, ale bolo to už veľmi dávno, ešte v rokoch 1947 a 1958. No a ten, kto dnes vyhrá, tak možno dostane aj šampanské, pretože Remeš je mestom šampanského, ktoré sa vyrába z hrozna okolitých viničov. Presne tak, takže víťaz si to bude môcť trošku užiť a možno dostane nejaké jedinečné šampanské. Vieme, že pelotón sa nám už neustále stenšuje a na tom vetre sa poriadnym spôsobom rozdelilo. Zatiaľ sme nezaznamenali nejakých ozajstných favoritov na celkové poradie vzadu v tých zadných skupinách. Peter Sagan, vidím, že má jedného spolujazca pri sebe. Hľadal som takisto aj Petra Veliča, ale vyzerá to tak, že by mal byť v tejto skupine, aj keď sme exaktne nevideli ho v tejto skupine, tak takisto ani to jeho číslo 149 v tom hľadnom pohľade na tú ďalšiu skupinu sme takisto nevideli, takže verme, že je tu a dnes si nepripíše žiadnu stratu, pretože pre tých vrchárov je to náročné, tieto dojazdy musia byť stále vpredu, nemôžu nič vypustiť a musia mať jednoducho tú dlhú stratu na to, aby
si mohli zachovať šance, pretože keď sa to rozdelí ten peloton a tá skupina vzadu príde už bez motivácie dosiahnuť si to, príde so stratou 4-5 minút, tak to by bolo už obrovský manko. Ale vidíme, že by to nemal byť žiadny nejaký z tých popredných pretekárov. Skontrolujme ešte, či tam náhodou nie je Richie Porte, ten má sedmičku z týmu Sky, ktorý tam teraz pracuje na čele, ale vyzerá to tak, že ani Richie Porte tam nie je.